Stojím na nepotrebnej približovacej lesnej ceste, ktorá neslúži žiadnemu účelu už v roku 2011, keď sme v tomto lese robili protipovodňové opatrenia tým, že sme rekultivovali lesnú pôdu na nepotrebných lesných cestách. Táto rýha na tejto ceste bola aj v roku 2011, len bola menšia a vidíme, že tu nič nerastie na tejto lesnej ceste, keď sa jej nepomohlo a voda odteká ďalej. Takže tento les sa vysušuje vďaka tejto približovacej lesnej ceste, ktorá nemá ani svahy a voda odteká. Vidíme to na tejto eróznej rýhe, ktorá je hlboká 60 cm. A sa pozrite, čo tu je? Samé kamene. Tu sa nedá dokopať, tu voda nikdy nevsiakne do zeme, keď tomu nepomôžeme. Pozrite, aký tu je tvrdý podklad. Tu sa voda nedostane v žiadnom prípade, musí odtekať tá voda preč. Nikdy sa to samé nedá do poriadku. Bez zasahu tu nič sa neurobí, voda bude stále odtekať. Musí prísť zemetrasenie, že by toto sa tu popraskalo. Teraz stojíme na zrekultivovanej časti približovacej lesnej cesty, 20 metrov od miesta, kde bola erózna rýha a kde bola lesná cesta nezrekultivovaná. Tak sa pozrime tu, jaká tu je zem a čo tu vlastne ostalo za 11 rokov a čo sa tu udialo. Tu sa pozrite, čo tu je. A toto je lesná cesta. Po 11 rokoch. Samo by sa to nespravilo, keby sme tu neurobili ten zásah, čo sme tu urobili. Čo necháme svojim deťom našich detí? Čo necháme? Samé kamene? Bez vody, bez všetkého. A tu voda ostala. Tu sa pozrite. Keď sa niekto ide rozhodovať, že aký bude robiť opatrenia, že by v lese ostala voda, pôda, listia, tak, toto je to ideálne. Voda patrí do pôdy. A keď je voda v pôde, pôda a voda robia zázraky. Dávajú tomu životu, zmysel, z toho my vlastne žijeme všetci. Od tých rastlín až po nás po ľudí. Tak toto robte, ľudia Boží.